sústredil sa na video vydávať tohto videa. Viem, že dlho nebolo video kvôli tým 2 dielom sme písali v škole. Takže dneska si budeme zahrať Jepkyho a ja to strihnem a uvidíme sa, keď budem vlastne na tej stránke. Takže, ako môžete vidieť, som tu, už som si tu aj skúšal hrať predtým, ale voľako mi nešlo furfovať, takže si dáme Tool Teams. Tak si dáme. Tak, a ideme na to. Vidíte to zeru. Dobre. Ne. Si zlý. Takže uvidíme sa, keď budú mať trošku väčšie skóre. A práve sme asi privybrali. Kámo, takže to vyzerá nie tak, ten líder. Má tu také kosti okolo seba. Kámo, ten je prvý. Tento tu má krajine. OK. Ideme sa držať pri ňom, lebo potrebujem papať. Ideme. Ja tu som tak červený, tak to by nechtil, kámo. A ide akože? OK, keďže ten úplne mi to vôbec nejde. To je Io, takže si zarábam znovu Sviterio, lebo akože nebudem tej hejtovací komentár, že ježiš, ty si moja kámo, chcel by som. Takže sme taký rúžová je farba múží. Všimol som si, že mám 4 lajky na veľmi pekná. Ďakujem a 4 lajky na každom videu, čo už je epické. Ak myslíte na to, že intro, ak by som mal, tak nebudem mať intro. Aspoň zatiaľ nie, možno k určitým úzberom. Ak poviete, že by som chcel mať. Toto by sme mohli killnúť. And his name is John C. A práve som si to všimol, že si tu môžeme dať nejaký skinny. Tento bol logický. Tak hráme s týmto, uvidíme sa, keď budeme mať trošku väčšie skóre. OK, takže už mám trošku väčšie. Tak toho, ak sundám, kámo, ten nejde do prčíc. Dneska nič nejde vôbec. OK, a zabudol som dodať, že dnešným cieľom bude dostať sa do top 10, ale neviem, či to zvládnem, nechcem mať video 50 minútové, akože. Dnešným cieľom bude skóre 5555. To bude dnešné skóre, takže sa ozviem, keď budem mať aspoň 1000. OK, keďže mi vôbec nešlo, som mal 10 skóre, úplne, že fest 10 skóre som mal, tak toto asi ukončíme, to bude taký mizerný deň, mrzí, kámo. No,